od vydania posledného Souls titulu ubehlo už zo pár rokov a aj preto sa lačňaca komunita nevedela najnovšieho hardcore dobrodružstva dočkať. Elden Ring však pozýva na prieskum svojich rozsiahlých krajov nielen ostrieľaných Dark Souls hráčov, ale zároveň ponúka prístupnejší zážitok žánrovo neskúseným nováčikom. Preskúmajte rozsiahly otvorený a príbehovo pútavý svet, na tvorbe ktorého pracoval aj autor Game of Thrones George R.R. Martin. A pripravte sa tak utopiť desiatky hodín v zatiaľ najväčšom a najepickejšom From Software titule. Poškvrnení povstante. It's scary, you know, having your arms cut off, or legs, or your head. Elden Ring vás už klasicky vhodí do role vami vytvorenej zatratenej postavy, takzvaného Tarnished. Krátko po výbere z 10 tried a piplaní sa v editore, ste vhodení do pompézneho a rozsiahleho sveta, takzvaných Lands Between. Vami ovládaný Tarnished sa pokúsi o opätovné získanie veľkých rún z roztriešteného Elden Ringu a obnovením rovnováhy sveta si tak budete nárokovať na trón Elden Lorda. K získaniu týchto veľkých rún vám pomôže predovšetkým brutálny a oproti predchádzajúcim Souls hrám aj obohatený súbojový systém. Pomocou ľahkých a ťažkých útokov budete tvoriť ničivé kombá. Vďaka štítom odrazíte nepriateľské útoky a s vytúženým prikrčením si vyskúšate aj tichý postup. Netreba však zabúdať ani na silnú mágiu, ktorá má opäť svoje dva tábory v podobe inkantácií a glinstov mágie. Konečne sa dočkáte aj možnosti skákať s vašou postavou a tak si užijete viac vertikálnej zábavy ako v ktoromkoľvek inom Souls titule. Vývojári však neopustili ani svoje ustálené mechaniky, preto vyžadujú všetky vaše bojové akcie staminu. Tu budete míňať pri každom útoku, kotrmelci, úskoku či dokonca veľkom páde. Dobrým rozhodnutím je fakt, že stamina sa pri pohybe mimo súbojov nemíňa. Za runy na zbierané spadlých nepriateľov si potom viete vylepšovať atribúty svojej postavy, ktoré obmedzujú nielen vašu silu, ale aj výbavu, ktorú viete používať. Novinkou vo vašom arzenáli sa stávajú tzv. Ashes of War, ktoré viete ako špeciálne, manu alebo život spotrebovávajúce útoky priradiť ktorejkoľvek zbrani. Netreba zabúdať ani na vyvolávanie prízrakov, ktoré vám vedia pomôcť v náročnejších oblastiach, alebo odlákaním pozornosti zamestnajú agresívnych bosov. Bosovia sú opäť jedinečným zážitkom, sprevádza ich epická hudba a extrémne náročná úroveň. Narazíte na nich kdekoľvek v otvorenom svete a garantovane práve v dungeonoch alebo legacy dungeonoch. Legacy dungeony sú lineárne, na príbeh zamerané časti otvoreného sveta, ktoré sa najviac podobajú pôvodnej Dark Souls formulke. Rovnako je však obsahom, krásnou, no občas repetitívnou hudbou a hlavne množstvom víziev nabitý aj otvorený svet, ktorého veľkosť a pompéznosť musíte zažiť na vlastnej koži. Poteší minimalistické rozhranie, ktoré sa zobrazuje len v súbojoch. Na cestách vás bude sprevádzať aj verný prízrak rohatého koňa Torrenta. Vďaka jeho dvojitým výskokom, súbojovému systému priamo zo sedla, možnosťam využívať vzduchové trampolíny a predovšetkým rýchlemu pohybu bude váš presun svetom nielen efektívnejší, ale aj o kus zábavnejší. Za príbehom vás povedú nielen kadetade roztrúsené NPC postavy aj s ich unikátnymi príbehovými linkami, ale aj tzv. Site of Grace, nahrádzajúce ikonický bonfire. Site of Grace vysielajú lúče navádzajúce na pokračovanie príbehu konkrétnej oblasti a taktiež slúžia ako jediný spôsob ukladania, keďže po smrti sa pri tomto žiarivom plamienku objavíte. Okrem Site of Grace sa však môžete rozhodnúť pre znovu zrodenie aj pri soške kráľovnej Mariky, ktorá sa nachádza v náročnejších oblastiach alebo tesne pri bosoch.
Zároveň si po prisadnutí budete môcť levelovať svoje atribúty, priradiť zbraniam Ashes of War, meniť čas dňa, spravovať svoje elixíry a kúzla. Elixíry zvané Flask of Crimson Tears vám budú doplňať životy alebo manu a ich účinnosť a počet budete zvyšovať predmetmi ako Sacred Tear a Golden Seed, voľne rozmiestnenými po svete. Elixíry sa vám už tradične obnovia pri prisadnutí Six Side of Grace, po smrti alebo občas aj samovoľne vďaka špeciálnej mechanike či zabitím tzv. Teardrop Scarabov. Nezabudnite na vylepšovanie zbraní a vylepšiť si môžete aj zbrane padajúce z bossov. Akčná hardcore RPG Elden Ring je preplnená obsahom, ktorý ďaleko presahuje možnosti 6-minútového videa. Práve vďaka kvantu kvalitného obsahu v podobe príbehu, bohatej hrateľnosti či hudobnej stránke si Elden Ring vyslúžil najvyššiu mieru odporúčenia. Well played, good sir. Well played.